Ako prvé si vyberieme všetken Capital Gold, ktorý tu máme nazbieraný na našom TH14 účte. Druhú vec, ktorú spravím je, že za celý loot, ktorý mám našporený, dám všetko do hradieb. Aj to, čo mám v Treasury. Boom. Ako tretiu vec si minieme Capital Gold. Keďže klan má rozrobených viacej upgradeov, ja vyberám upgradey, ktoré sú lacné a instantné. Z toho dôvodu, že klan sa sústreduje na Všetky upgradey priority a ja sa sústredujem na tie lacnejšie nejaké jednoduché budovy. A ešte za Dark Elixir si dáme craftiť komplet Capital Gold. Pre viacej takéhoto kontentu nezabudne odoberať a sledovať ma.